Vážení zákazníci, v tomto krátkom videu si ukážeme výhodu laminovanej verzie našich materiálno-spotrebných noriem. Papiere sú na rozdiel od klasických papierov potiahnuté špeciálnou laminovanou fóliou. Možno si poviete na prvý pohľad, že to nie je vidieť, ale naozaj ten papier chránený je. Ukážeme si to na tejto strane hlavnej materiálno-spotrebnej normy, kde vidíme teda aj na okraji papiera, že môže sa stať, že tam žiadna ochrana nie je, ale je tam, čiže akokoľvek sa snažíme papier roztrhnúť, tak roztrhnutý jednoducho nie je. Takže vidíme tu odolnosť, trošku pokrčený síce môže byť, lebo som s tým zachádzal naozaj hrubo, ale roztrhnutý nie je, takže zvýšená ochrana jednoznačne preukázateľná. A takisto sú papiere odolné aj voči potečeniu vodou a zašpineniu. To si ukážeme teraz. Takže ukážeme si aj odolnosť našich noriem voči striekajúcej tečúcej vode a rôznym nečistotám. Môžeme pustiť vodu na stránku. To vidíme, voda steká po strane. Môžeme prihodiť aj druhú stránku, ktorú tam máme. Celú pooblievame a vlastne stránku stačí potrieť handričkou. V prípade, že by to bola nejaká nečistota, masnota, stačí otrieť a vidíme, že písmenká, text je v pôvodnom stave pekne čistý, nerozpil sa a tým pádom sú naše strany odolné nielen voči roztrhnutiu, ale aj voči vode.